svetlo a tieň. Bez múdrych kníh, každý z nich musel sám nájsť ten smer, kde mesiac pláva tmou a svieti v hĺbke vesmírnych sfér. Čím zmerať čas a zo pár minút k hodinám nájsť vzdialený cieľ, hneď každý všetko vysvetliť chcel. Len z veľkých snov, s predstavou lákavou objavíš, ak trochu šťastia máš a s myšlienkou sa hráš. Bádá ťa sniť, nech človek môže múdrejší. BH Promo uvádza francúzsky kreslený seriál A prekročí tak svoj vlastný tieň. Bol raz jeden vynálezca. S ňou krúť, nesmieš však zabudnúť, nie si sám. Čo chce tu ďalej žiť, len dobro objav. V slovenskom znení účinkujú Marián Labuda, Dušan Kolár, Richard Trsťan, Braňo Holiček, Magdaléna Zimová, Viera Kučerová, Martin Veliký, Martin Matejka, Peter Varga, Marko Igonda, Roman Mihina a ďalší. Spieva Dara Rollins. Galileo Galilei. Áno, odvolávam. A predsa sa točí. Galileo, ktorého práve súdil inkvizičný súd, hovoril o Zemi. Viete, deti, ľudia dlhé storočia verili, že stredom vesmíru je Zem a že Slnko a ostatné planéty sa otáčajú okolo nej. A beda tomu, kto by hlásil opak. Bolo to v rozpore so Svätým písmom a život takého opovážlivca bol v nebezpečí. Dnes už vieme, že sa cirkev mýlila, ale učenci, ktorí vtedy hlásali, že stredom našej planetárnej sústavy je Slnko, museli mať na také vyhlásenie veľa odvahy. V roku 1564 sa v talianskej Pize narodí muž, ktorý presadí zrejmú pravdu, že Zem sa otáča. Galileo Galilei. Galileo, tak čo, dáme si preteky? K veži? Ako chceš. Pripravený? Áno! Si prvý ako vždy. To tie špagety. Veľa ješ. Aha, čo tak si skočiť? Dolu budem určite prvý ja. Prečo si to myslíš? Pretože som ťažší. To nie je isté. Treba to vyskúšať. Tak skáčeme? Študenti, vítam vás na univerzite v Pise na prvej prednáške z medicíny. To je ale nemehlo. No tak, preber sa, ideme. Bež, ja ťa dohoním. Myslím, že to mám. Aj, chlapčisko nepodarené, nemôžeš dávať pozor. Prepáčte, otec. Zamyslel som sa a nevšimol som si vás. No, dobre, odpúšťam ti, syn môj. Rozímanie nás občas odvádza od pozemských vecí. Zavinilo to kyvadlo, teda tá lampa. Viete, ako keby merala čas. Čas plynie stále. To ale neznamená, že sa nedá merať. Pokoj s tebou. Veď je to jasné. Čím je kyvadlo kratšie, tým rýchlejšie sa kýva. Kruhový oblúk. Alebo parabola?
Víno vybuchlo, no to sú ale veci. Pomocou tohoto kyvadla môžeme presne určiť tep človeka.